Jsi koupila mléko? Co jsi koupil? A mál jsem. A já vím. Jak to, že nevíš? Ale mal, máš nějaké peníze? Ty jsi nevybrala? Já jsem ti nehovorila, že bys si zabral za bálky tamtej, čo je v skrini totej sprostej. To bola oznamová zveda, ale nevadí. A ja neviem, kde ju máš. Však není v skrini. A tam má byť? Ja neviem. Tak ešte ďalej. Druhá šanca, druhá šanca. Netreba nám pečivo? A struhánku. A jogurty ešte máme? A šampanské si kúpil. Však my máme výročie dneska, ne? A jaké výročie? Že by si mala 50-ku? A nemám 55-ku. Že by som bol s tebou už 31 rokov? Že by... A ty si nepamätáš, kedy si stála pred oltárom v Bušovcách? Však by sme nemali svadbu tam, kde Popoluška sa vydávala. Že by som zabudol? Dobre, dobre. Nevidíš? Však už nám aj ohňostroje letajú. Ďakujeme krásne.